Hvezdáreň a planetárium Maximiliana Hela aj počas prázdnin pripravuje pre návštevníkov zaujímavé podujatia. Na jedno z nich sa pozrite spolu s nami. V prednáškovej sále Krajskej hvezdárne a planetária v Žiari nad Hronom si 4. augusta pripomenuli 140. výročie narodenia Milana Rastislava Štefánika a návštevníkom ho predstavili predovšetkým ako astronóma. Krajská hvezdáreň a planetárium Maximiliána Hela v Žiari nad Hronom pripravila počas tohto leta také milé spestrenie, a to stretnutie s nestorom slovenskej a českej astronómie, doktorom Jiřím Grigarom, ktorý zavítal do našich priestorov v rámci tradičného e-bicykla českých a slovenských astronómov. Je to vlastne také putovanie na bicykloch. No a počas tejto návštevy nám pán doktor Grigar porozpráva o astronómovi Milanovi Rastislavovi Štefánikovi. A v tejto súvislosti osobnosť Milana Rastislava Štefánika predstaví aj podpredsedníčka spoločnosti Milana Rastislava Štefánika pani Mária Galová. Planetárium prispôsobilo svoj program prázdninovému a dovolenkovému obdobiu a rozšírilo ponuku svojich programov pre verejnosť. Krajská hvezdáreň a planetárium Maximiliana Hela v rámci svojho letného programu ponúka návštevníkom programy pre menších, starších a aj tých najstarších pod kupolou planetária. Pre tých najmenších sú pripravené rozprávky v rámci programu Prázdniny v planetáriu a pre starších sú potom pripravené večerné programy pod názvom Večer pod hviezdnou oblohou, ktoré sú potom spojené aj s pozorovaním nočnej oblohy. Žiarske planetárium je obľúbenou zastávkou dovolenkárov križujúcich Slovensko. Preto okrem pravidelného piatkového termínu Večerov pod hviezdnou oblohou, planetárium v auguste pridáva aj možnosť navštíviť večerný program už aj v stredu o 20. hodine. Všetky informácie o jednotlivých podujatiach nájdete na webe.